Ahojte, dneska je nedeľa a ideme spolu do Rajca na retro jazdu. Sice jazdiť nejdeme, ale ideme sa tam pozrieť, pretože si ideme po papiere od princezny. A ešte nás čaká dneska veľa roboty na Zastranovi, ale to určite uvidíte. Takže uvidíme sa v Rajci, ukážeme vám nejaké pekné autička a ukážeme vám aj povoz, na ktorom ideme, lebo v tomto povoze ste ma, myslím si, že ešte nevideli asi mňa ani Tomáška. Takto, v tej dvojici, takže máte sa na čo tešiť a vidíme sa v Rajci. No, my už sa nachádzame v Rajci, pri veteranikoch a ja nebudem o tom zbytočne rozprávať, ja vám idem len spraviť videjko. Už si vybral? Áno, už som si vybral. Vieš, ktorá je táto Škoda? Tak, kvôli ktorej sme skoro zomreli. No a my vám ideme ukázať, na čo sme vlastne prišli my. Nie, Fiat to není. Na našej úžasnej 124, teda na Šimonkovej úžasnej 124. Teraz prichádza ďalší Žigulík. Dobre, ja už som tu s Tomáškom, môjim úžasným. Zlatík, ktoré je u teba favorit zrazu? Ktoré autičko? Prirodzene, Spider. Tak ktoré? Aby sme všetci vedeli. OK, a vieš, čo je môj favorit zrazu? Červená Felicia. Ide.
Čo si práve zistil? 2000 no, Spider. Aha. Nie, je to Spider. Tak my doštudujeme. Ak náhodou chcete nás opraviť, tak kľudne napíšte do komentáru. Tomáško sa doštuduje, ten videl Alfu Romeo a je z nej unesený. Čo si zistil? Takže je to Spider. Takže mal si pravdu? Áno. Stále je to Spider? Stále je to Spider. Ak sa nám podarí dať princeznu do takéhoto stavu, myslím si, že budeme všetci spokojnúčky. Že bude čistúčka aj nachystaná. Ako nie, že by nebola, ale treba jej dať ešte trošku lásky. No, my sme opäť pri tomto Fiatiku, to je auto, ktoré sa nedá poraziť v limbe. Aj keď sme sa bavili, že my to švihneme na úplné brucho, alebo však Sandra teraz má do zisku, podľa mňa ani tak by to nedalo, však boli tam tie Miaty na stavitkách. Boli 2 cm od zeme. No veď to. Tak sme sa smiali, lebo Tomáš hneď, že vyťahni meter. Mám to popupok. Že to ty máš fakt nízky. Neviem, či to má meter. No asi nie. Ale tam vyzerá byť strašne málo miesta. 96, alebo také niečo tam. Ešte možno GT40. Postav sa prosím ťa k tomu autu. Možno GT40 by to dalo. Ľudia, náš Tomáško má 165 cm. Pozrite, pokiaľ je to auto. Takže hodnotenie, áno, je neporaziteľné v limbe. Možno GT40 by to dala. Neviem, koľko je 40 palcov na prepočet. Neviem. Nechce sa mi to prepočítavať. Ak viete, hoďte nám prosím do komentáru. Tak my už ideme z akcie a za mňa veľmi pekné autička. Na to, že sme tam boli zobrať len papiere od Lady, tak sme tam strávili celkom dosť času. Tomáško, ty to ako hodnotíš? Bolo to pohode. Páčilo sa ti to? Ale Pekné nedeľné do obede? povedzme. Tak my sa už ideme občerstviť, ideme domov a potom vám dám najbližšie asi nejaké záberčeky až z garáže, zo Zasrana a potom keď príde Sandra so Samom, takže zatím